Drahé kovy a neskôr železo začali na území dnešného Liptova hľadať a spracúvať už v 4. storočí pred našim letopočtom keltské kmene. Najväčší rozmach zaznamenáva liptovské baníctvo v stredoveku. S prvými zmienkami o ťažbe a spracovaní kovov v tomto zaujímavom kúte Slovenska sa stretávame v zachovaných písomnostiach. Sú to predovšetkým donačné a ochranné listiny panovníkov, listy a správy obecných a mestských richtárov alebo zápisy a rozhodnutia banských súdov. Zeman z Liptovského Jána, Bohumír, dostáva v roku 1285 za vojenské zásluhy privilégium formou donačnej listiny od kráľa Ladislava IV. Na dolovanie a ryžovanie zlata v údolí potoka Bocianka. Zlaté, strieborné a antimónové náleziská spojené s baníctvom sa spomínajú aj v Ľupčianskej doline a najmä v oblasti Magurky. Antimónové bane boli známe v kráľovskej Ľubeli a v Dúbrave. Medená ruda sa vyskytovala pri Malužinej a v doline Belej. Na viacerých miestach Liptova ťažili a spracúvali železnú rudu. Vráťme sa ale do Bocianskej doliny, ktorá bola do roku 1263 celá kráľovským majetkom. Vtedy Bélo IV. Priznáva rozsiahly majetok v juhovýchodnej časti Liptovskej kotliny od Ploštínskeho chotára až po potok Boca Bohumírovi zo Svätého Jána. A ten, ako sme už spomínali, získava neskôr právo ryžovať zlato v Bocianke a ďalšie ryžovanie povoľovať. Najväčší záujem o túto činnosť prijavili mešťania z Hýb. Zachovali sa písomné doklady z roku 1342, že tu zlato skutočne ryžovali a osminu vyťaženého množstva boli povinní odovzdávať Bohumírovým synom. Prvá banícka osada v tejto oblasti sa rozprestierala v doline dnes zvanej Starobocká. Ja, gróf Mikuláš Berčéni, vydávam 1. októbra roku pána 1703 v mene Františka Rákociho túto ochrannú listinu, ktorou osvietený panovník dáva príkaz, aby dôstojníci a vojaci počas vojenských operácií baníkov v baníckom meste Boca neobťažovali, rozkaz nevydávali a im konské poťahy nebrali. Táto ochranná listina z obdobia protihabsburských povstaní je dôkazom, že z pôvodných prechodných obydlí ryžovateľov zlata v údolí Bocianky vzniklo významné banícke stredisko. Vytvorili sa dve známe sídla, Svetojánska a Kráľovská Boca, kde v 70. rokoch 16. storočia postavila Banská komora kostol, ktorý slúžil zväčša nemeckým prisťahovalcom. Väčšina pravej východnej časti Bocianskej doliny zostala kráľovským majetkom. V polovici 16. storočia otvárajú aj v týchto priestoroch bane, ktoré patrili pod správu Banskobystrickej banskej komory. Thank you.
Ďalším významným strediskom, kde sa ryžovalo zlato, bola Ľupčianska dolina v juhovýchodnej časti Liptova. V Ľupčianke, ktorá steká zo svahu Nízkych Tatier, hľadali ľudia zlaté zrnká už na začiatku 13. storočia, ale zlato sa tu dá naryžovať ešte i dnes. Najstaršia správa o osade Ľupča je z roku 1252. Vtedy kráľ Bélo IV. Opäť daroval kláštoru premonštrátov v Turci Sliače, ktoré boli uvádzané ako majetok ležiaci v susedstve Ľupče. Pôvodné meno sídla bola Ľupča a neskoršie Nemecká Ľupča. Dnešné pomenovanie Partizánska Ľupča je od roku 1946. Od polovice 13. storočia sa začínajú na ľupčianskom majetku usadzovať hostia väčšinou pochádzajúci z Krupiny a Banskej Štiavnice. Boli to Nemci, ktorí sa dopočuli o tunajších zásobách zlata, striebra a iných kovov. Noví osadníci sa najviac pričinili o získanie banského i mestského práva v roku 1270 od kráľa Štefana. Ľupčanom je dovolené voliť si richtára a sú vyňatí spod právomoci župana z volenského komitátu. Ostáva im právo rybolovu v Revúcej a naviac majú povolené dolovanie zlata, striebra a medi v Chotári. Zlato sa ťažilo aj na Magurke, starej baníckej osade nad Ľupčou, vo výške 1063 metrov nad morom. Patrilo medzi najčistejšie 24 karátové. Dnes nám o intenzívnej banskej činnosti na Magurke a jej okolí podávajú svedectvo už len archívne dokumenty. Zo starých máp sa dozvedáme, že koncom 18. storočia tu dosiahla ťažba a najmä úprava rudy vysoký stupeň mechanizácie. V činnosti bolo niekoľko stúb na úpravu rudy. Jej prepravu zabezpečovali lanové dráhy zaujímavej konštrukcie najprv na drevených, neskôr na betónových stĺpoch. Stroje a zariadenia poháňal dômyselný systém vodných diel. Na začiatku 20. storočia tu dokonca postavili aj elektráreň. Mimoriadne vzácnym, dodnes zachovaným objektom je kostolík na Magurke. Miestni baníci chodievali na bohoslúžby do Liptovskej Lúžnej, kde bývali aj krstení. Len v niektoré, presne určené sviatky, využívali svoju kaplnku. Zvláštnosťou bolo, že títo baníci nemali za patrónku svätú Barboru, ako bývalo zvykom, ale ich patrónom bol svätý Kliment.
Dlhové pásma nízkych Tatier ovplývali širokou škálou úžitkových nerastov. Boli tu bohaté ložiská rúd zlatých, strieborných, medených, železných. Po vyťažení zásob jedného kovu prechádzajú liptovskí baníci na ďalší. Osobitné postavenie mala v Liptove ťažba antimónovej rudy. Bol to jediný nerast, ktorého dobývanie sa zachovalo až do novoveku. Bane na antimón v Dúbrave v strednej časti Liptova zatvorili len v roku 1992. Prvým konkrétnym písomným údajom o ťažbe v okolí Dúbravy je zápis Banského súdu z roku 1711. Agricola vo svojom diele spomína liptovské antimónové baníctvo o 200 rokov skôr. Možno predpokladať, že už v 15. storočí dobývali v tejto oblasti antimónovú rudu. Baníci vyťaženú rudu zhutňovali v blízkosti ústí štôlní a potrebný hrnčiarsky íl, prípadne hotové hlinené nádoby dovážali zo vzdialených lokalít. Zhutňovanie vyciezaním prebiehalo tak, že na kúsky rozdrvená ruda s 20 až 50% obsahom antimónu sa ukladala do hlinenej nádoby, ktorá mala na dne niekoľko dier. Nádoba sa potom deravým dnom postavila do ďalšej nádoby, širšej, ale menšej. Niekoľko desiatok takýchto spojených nádob sa vkladalo do primitívnej pece štvorcového pôdorysu. Obyčajne bola peť zakopaná do terénu a z troch strán obmurovaná. V jej vrchnej časti sa nakládol oheň. Ako palivo sa používalo drevo alebo drevené uhlie. Antimonit sa cez deravé dno začal pri teplote 400 až 500 stupňov Celzia vyciedzať v podobe kvapiek do spodnej nádoby. Vrchná nádoba sa vymieniala dovtedy, kým sa spodná nenaplnila. Po vychladnutí sa hlinený hrniec rozbil a ostal hotový produkt nazývaný krudum. Za ťažbou železnej rudy sa liptovskí baníci dostávajú až do výšky 1800 metrov nad morom na Ludárovú hoľu. Rudu spod Ďumbiera zvážali konské povozy. Cesta vyžadovala náročný výkon a zručnosť. Za túto prácu boli furmani dobre platení. Záprahový kôň stál na deň 5 zlatých, pričom týždenná mzda najlepšieho haviara bola len pol zlatky. V činnosti boli vždy dve karavány vozov. Jedna z rudou postupovala dole a druhá prázdna išla hore. Železnú rudu spracúvali v Malužinej a neskôr na mašine ďaleko Liptovského hrádku, kde boli v činnosti dve hutnícke pece a jeden hámor. V druhej polovici 18. storočia tu vyrábali až 20 000 hlavní na karabíny ročne. Na pltiach ich zvážali po váhu do Serede a odtiaľ ich furmani vozili až do Viedne. Thank you.
Na severných svahoch Nízkych Tatier už dávno stíchol buchot banských kladív. Zvyšky starej maše, ktoré dnes slúžia ako múzeum, sú jedinými pamiatkami pripomínajúcimi bežným návštevníkom Liptova jeho zašlú banícku slávu.